Čaute. Kámo, toto neuveríte. Som zabudol zase natočiť stále, keď ideme vonku to. Ja nás zabudám proste, ale... Video ti nie, že by sme išli normálnou cestičkou na Vimbark, ale my ideme do riti po strmej ceste a tam je strmák jeho hovado, toto je už proste fajné, na to už nežení, vidíte, ale tamto dole bol strmák a skôr som sa tak vydrbal. A keď sa vydrbem, ja som v riti, lebo to asi možno aj 30 metrov dole, ako nevýškou, alebo proste ďalkou. Tak, ja mám natočiť tú cestu. Debil sa rozhodol ísť inou cestou. Kde je? Není sa vidno na kamere. A je! Nie, není. Ríci. Alebo si začal za taký horizont, kamo. Ja pie. No, fajnotka. Ideš. Joj. Fajne po tých. A tu je. Božena vyšla, vole. Petriku. Jo, jak sme vyšli tu a teraz už... Aj väčší debili. No hej. No, cer na to. Vyčistia sa. Kam? Teraz už iba taká ľahšia cesta. Ale tam to bol zabijak. Kam ja som... Ty kokos. Ja som dementi vážne. Nie, ty debil, čo ti to zali? Ja sa natáčam. Ja som sa išiel tohoto dotknúť. A ja som si myslel, že to je tvrdé, že sa ma to udržia. A ono sa to zlomilo. A skoro som drbil na Matia. Ale ide ešte ďalej. Čo? My to prejdeme. Normálne sme horolezci. Jo, jaký krásny stromík. No tá hýbaj. Kurde, skoro som drbol. A tam strom spadnutý. Tam strom spadnutý. Strom spadnutý. Ako dosť vysoko. Kámo, teraz keby... Každý z našej triedy Teraz doma si streľa, pijú sú teplú čaj. Alebo Ja zbrončím. Ideme. Presne. Oni na také učenie. Ideme si tu, ako horolezci, najlepší. Kámo, ale keby som tu drbol, tu možno zostane nič, to už letím dole a nadrbem na stromy a som mŕtvy. A tamto som... Brunčík, zima 2024, sankovačka tu no. Kámo, to je som... Kámo, tebo... Dajte nám 500 000 odberov a lajkov pod tým videom, tak umyslíme. Keď nám dáte 10 lajkov pod tým videom, tak skúsime to. Kámo, to sú samé stromy, a to není vidno. A to na kamere zase není vidno, to je na hovno. Na kamere není vidno. Jaký strom. To na kamere není vidno, ale toto je strmé jak hovado. Ideme. Toto tu všetko je strašne strmý kopec a tam, jak je hory, počkaj, tam presne, tak tam je taký obrovský spad. A ide sa až úplne tam dole. No íď. Takže kamo, matky, listce tu, nie listce, stromy. No íď. Ale sme tu pri strome, už sme to skoro dali. Jak dementi. To by bolo i rýchlejšie, aj ľahšie, keď sme vyšli potom tých normálnych schodov. Ale čo? Ale my sme horolezci. Presne. Ja pierdole. Kamo, ja som tu išiel. A tu som dal za toto. A ja som si myslel, že už padám dole. Zrejte sa. Tak som dole. A tu už proste padám a dole až tam, jak sa... Ideme tady rýchlejšie. Horolezci! Naše nové video, či nie naše nové video, možno je video, náš nový kanál sa bude volať Horolezci. Hej, váš, oni sú v pyžamku, učia sa, už sú doučení.
pozerajú sám doma, pijú si čajík. A my dementi, tu jak Presne. Oni si bolia, že oni sú v pyžame. Tí, čo nemajú krúžky, sú v pyžame. Už sú na mňa aj naučení. A si pozerajú sám doma. Moja sestra je nachcípaná doma. A Doriti, ona, čo mi už skúkla 3 vianočné filmy za ten čas, ako som bol ja v škole. Skúkla 3 vianočné filmy. A potom, keď som prišiel domov, to si pustila sám doma. Ale je to bavilo tak 3 minúty. Nie 3 minúty, 5 minút, alebo 10. Alebo iba celý čas som mala do mobilu a potom to vypla. A kam bol? Hej, to tu. No, to ide. Hej. Počkaj. My potrebujeme fotku na hľadiak, kamo. No ideme ďalej, ale už sme skoro tu pri našich preliezgach. A tak sa tam hore dostaneme. To musíme ísť cez stade. My sme dementi. To dáme. Verte nám! Aby sme sa nezdrbali úplne. Nie, do matky. Kamo, to sú úplne také... Víte, ja keď príjem domov bez roztrhaných žordenov, ponožiek a nohavíc, ja budem najšťastnejší človek na svete. Tu sú samé hrbole, kamo. Zase! Kamo, mňa tu stále dačo blokuje. Ja vás nepríjem domov s roztrhanými žordenami, svine. Ja som debil. Na čo som si to robil? Čumte. A toto sa za chvíľku odrbem. Pretože musím si tu dať pozor. Kde je toto? My jak dementi, vážne, tu je krásny výhľad. Nie! Kamo, to je krásny výhľad. Sice nič ani vidno, lebo sú to tie stromy, ale na kamere je tiež ešte viac nič ani vidno, ale ako fajne tu je. No krásne tu je, vidíte? Krásna delikatesa. Ja som nás zdrbal. Musím si tu dať pozor na nohy. A už toto je posledná naša prekážka. Ja som išiel tady, lebo tady je menej toho. Alebo to je jedno. Keď sme spravili toto všetko, aby sme sa tu dostali, táto dostaneme. Ok. Idem tady po strmom, jak ho... Nie, kamo. Ja to nenávidím. Kamo! Pierdole! My sme to dali! Dali sme to! Horolesci sveta. Toto celé. Kamo, nemám roztrhané Jordany, nie? Počkaj. Iba špinavé. To je dobré, tie si umiem. Toto celé, asi 40 metrov hore, nie, 30-20. Sme šlapali hore kopcom. Ako 20 metrov hore ako prevýšenie. Sme šlapali a dali sme to bez roztrhaných Jordanov. A tento debil teraz hovorí deťom, že vyjarajte mi kutasa. A dajte si to do prekladača, aby ste vedeli. Sáb, jak sa máte. Ja stále zabudem natočiť, lebo ja s Matíkom mám takú dobrú prdeľ. Macejko najlepší. Vlastne mám takú prdeľ, že stále sa zabudem ozvať. Sme boli hore, sme skúsali sa naučiť jeden trend, nejde nám to, to skúsime znova, aby sme proste všetko už vedeli. A teraz Matej ma skúsi natočiť, vyskočiť, ako aby som nedrbol dovnútra tohto koša. Ale na bok. Stade, na bok. Dobre. Tam nie, to nevskočím. Tu? Hej. To je easy. Dobre. To ja dám. Dobre, toč ma. No, už ide. Máme náš závodník, proszę państwa, Paweł będzie skakał. Yes. Dobre, skúsim teraz. No. A teraz preskoč. Preskočiť? Nie. Kurde, to jest strašidelné. Počkať.
No poď. Čakaj. No poď. A zídeš do koša. Čo ty robíš? Ale ty fakt plánuješ skočiť do toho koša? Nie. Dobre, oni na to. Sorry. No, super. Nie, teraz komatničíme domů. Zimno jak. Nie je to jedno, ale keby ste tu boli. Úplne aké vejpy sme mali teraz. Pára nám ide z huby jak. Nie je to vidno. Ale proste strašne. Také vážne, keby vejpy sme mali. A ideme teraz ko Matejčomu domu a tak. A vieš čo, ja jednu vec na vás nechápem. Jednu jedinú vec. To podľa mňa najhoršie video, čo sme zatiaľ natočili, má najviac zhľadnutí. Ja tomu nechápem. A to, čo je najlepšie video, je druhé najmenšie, čo má zhľadnutí. Druhé najmenej. O, jaký ľad, kam som to skoro do toho vstúpil, čom to? Do toho skoro vstúpil ľad tu, jak Last Christmas už tu. A ja vážne, toto na vás nechápem, že... Ty kokos. Ale on je hrubý. Ty kokos, čom na to hrubý je? Čakaj. Only satisfying. Only satisfying. Čo? Nič nebaví, no. Počkať, ešte raz. 3. Počkaj, tak. Dobre, tak. 3, 4. Hovno je vidno. Počkaj, ešte. No. Počkaj, to nás nechápem, že proste... To najhoršie video, podľa mňa, čo sme dali, má najviac zhľadnutí. A to najlepšie, čo sme dali, tá podľa mňa, tá má najviac. Tá má druhé najmenej zhľadnutí. Proste ja nechápem ten YouTube algoritmus, alebo vám, že či toto nedáva, alebo možno tie nahľadiaky, alebo podľa mňa, alebo asi najlepšie nahľadiak to malo. Ale neviem proste, ale... Toto nechápem, že mi to video, v ktorom sa skoro nič nedialo, tak ho malo najviac views. To nechápem. No. Čaute. Sme u Matejčieho doma a ja, Maďar, sa snažím si dať streliť do guličkovkou do tej do ruky. Ja to nahrám. A to je silná guličkovka, takže Nahraj. Čakaj. 3, 4. Dneska som vám dosť malo natočil, ale čo už. A už končí video. Sweet. Čauce, vrabce.